Elektrický motor s montážou na zrkadlo je dokonalým doplnkom pre rybárske výpravy na kanoe alebo kajaku. Tieto ľahké a prenosné motory doprajú vašim pádlovacím rukám oddych a premenia kanoe a kajaky na výkonné, tiché rybárske stroje. Na pripevnenie vrtule vložte strižný kolík do hriadela. Potom opatrne nasunte vrtuľu na hriadel a uistite sa, že strižný kolík zapadne do drážok vo vrtuli. Matku vrtule dotiahnite pomocou uťahovacieho nástroja a pevne ju zaistite. Namontujte robustný zliatinový držiak elektrického motora na zrkadlo a skrutky pevne dotiahnite. Pripojte napájacie káble k 12V hlbokocyklovej lodnej batérii. Vezmite si bezpečnostnú výbavu a ste pripravení na spustenie na vodu. Keď sa dostanete na vodu, nastavte hĺbkový doraz, aby motor pracoval v vhodnej hĺbke pre vaše plavidlo. Potom použite rýchlo upínaciu páku na spúšťanie, zdvíhanie alebo jemné doladenie náklonu motora. WaterSnake Slider je vybavený výsuvnou rukoveťou, ktorá umožňuje flexibilitu a pohodlie pri výbere plavidla a polohy na sedenie. Má 5 rýchlostí vpred a 3 rýchlosti vzad. Jednoducho otočte rukoveťou na zapnutie alebo vypnutie motora. Obsahuje dokonca aj digitálny voltmeter, aby ste mohli sledovať odber batérie. S elektrickým motorom WaterSnake Slider Transom Mounts budete objavovať nové vodné cesty a chytať viac rýb. Tieto motory sú cenovo dostupné, spoľahlivé, ľahko sa prenášajú a otvoria vám svet nových rybárskych príležitostí.